Redhovor k originálu smaragdových dosiek Tóta a Tlantiana. Doslovný preklad a interpretácia jedno z najstarobilejších a najtajnejších veľkolepých diel starodávnej múdrosti. Preklad a interpretácia Doriel. História dosiek preložených na nasledujúcich stranách je zvláštna a je na neuverenie pre moderných vedcov. Ich starobilosť je úžasná. Datuje sa približne na 36 000 rokov pred Kristom. Písal ich Tót, atlantský kňaz, kráľ, ktorý založil kolóniu v starovekom Egypte po potopení materskej krajiny. Bol staviteľom veľkej pyramídy v Gíze, mylne pripisovanej Cheopsovi. Tu zahrnul svoje znalosti starovekej múdrosti a tiež bezpečne utajené záznamy a nástroje starovekej Atlantídy. Počas nejakých 16 000 rokov vládol starovekej rase Egypta, približne od roku 50 000 do roku 36 000 pred Kristom. V tom čase bola staroveká barbarská rasa, medzi ktorou sa on a jeho nasledovníci usadili, pozdvihnutá na vysoký stupeň civilizácie. Tóth bol nesmrteľný, to znamená, že zvíťazil nad smrťou, prechádzal, len keď chcel, a dokonca ani to nie prostredníctvom smrti. Jeho rozsiahla múdrosť ho učinila panovníkom nad viacerými atlantskými kolóniami, zahrňujúc tie v Južnej a Strednej Amerike. Keď prišiel čas, aby opustil Egypt, vstýčil veľkú pyramídu nad vchodom veľkých siení Amenty, umiestnil v nej svoje záznamy a ustanovil strážstvo svojich tajomstiev spomedzi najvyšších z jeho ľudu. V neskoršej dobe sa potomkovia týchto strážcov stali tými kňazmi pyramíd, ktorými bol Tóth zbožtený ako boh múdrosti, zapisovateľ, v dobe temna, ktorá nasledovala po jeho smrti. Podľa legendy sa siene Amenty stali pod svetím, sieňami bohov, kam odchádza duša po smrti pred súd. Počas posledných vekov prechádzalo ego Tóta do tiel ľudí spôsobom opísaným na doskách. Ako taký sa inkarnoval trikrát, po svojom poslednom bytí známom ako Hermes, trojzrodený. Vo svojej inkarnácii zanechal spisy známe moderným okultistom ako smaragdové dosky pre neskorší a oveľa menší výklad starovekých mystérií. Dosiek, ktoré sú preložené v jeho diele, je 10, ktoré boli zanechané vo Veľkej pyramíde v opetere kňazov pyramídy. Týchto 10 je rozdelených do 13 častí kvôli vhodnosti. Posledné dve sú také ohromné a ďaleko siahlé vo svojej dôležitosti, že je v súčasnosti zakázané vypustiť ich do sveta vo veľkom. Avšak tých, ktoré sú tu obsiahnuté, sú tajomstvá, ktoré preukážu serióznemu študentovi svoju neoceniteľnú hodnotu. Nemali by sa čítať jedenkrát, ale 100-krát, pretože len takto je možné odhaliť pravý význam. Letmé čítanie poskytne záblesky krásy, ale intenzívnejšie štúdium roznieti hľadačovi aleje múdrosti. Ale teraz slovičkom k tomu, ako sa stalo, že tieto mocné tajomstvá boli odhalené modernému človeku potom, ako boli tak dlho skryté. Približne 13 000 rokov pred Kristom bol v Egypte v starovekom Khéme vyvolaný rozruch a mnoho delegácií kňazov bolo vyslaných do iných častí sveta. Medzi nimi boli niektorí z kňazov pyramídy, ktorí za sebou niesli smaragdové dosky ako talizman, ktorým by mohli uplatňovať autoritu nad menej vyspelým spoločenstvom kňazov ráz, následovníkov z iných atlantských kolónií. Podľa legendy sa usudzovalo, že dosky dávajú nositeľom autoritu Tóta. Určitá skupina kňazov, ktorí niesli dosky, emigrovali do Južnej Ameriky, kde našli prekvitajúcu rasu Majov, ktorí si pamätali veľa zo starovekej múdrosti. Kňazi sa medzi nimi usadili a zostali tam. V 10. storočí Majovia úplne osídlili Yucatán a dosky boli umiestnené pod oltárom jedného z veľkých chrámov slnečného boha. Po porážke Majov Španielmi boli mesta opustené a na poklady chrámov sa zabudlo.
Malo by sa rozumieť, že Veľká pyramída v Egypte bola a stále je chrámom zasvetenia do mystérií. Ježiš, Šalamún, Apolón a iní tam boli zasvetení. Autor, ktorý má spojenie s veľkou bielou ložou, ktorá tiež pracuje prostredníctvom pyramidového kňazstva, bol poučený, aby znovu získal staroveké dosky a vrátili do Veľkej pyramídy. Toto bolo po dobrodružstvách, ktoré tu nemusíme detailne uvádzať, uskutočnené. Pred ich navrátením dostal povolenie, aby preložil a zachoval kópiu múdrosti vyritú na doskách. Toto sa udialo v roku 1925 a len teraz bolo udelené povolenie, aby sa časť zverejnila. Očakáva sa, že mnohí sa budú posmievať, ale pravý študent bude čítať medzi riadkami a získa múdrosť. Ak je vo vás svetlo, svetlo, ktoré vidíte na týchto doskách, odpovie. Teraz slovkom k materiálnemu aspektu dosiek. Pozostávajú z 12 dosiek smaragdovej zelene, formovanej z látky vytvorenej prostredníctvom alchymickej transmutácie. Sú nezničiteľné, odolné voči všetkým prvkom a látkam. V skutočnosti je atómová a bunková štruktúra pevná, nikdy nenastala žiadna zmena. V tomto ohľade porušujú materiálny zákon ionizácie. Na nich sú vyrité znaky v starovekom atlantskom jazyku. Znaky, ktoré odpovedajú na naladené myšlienkové vlny, uvoľňujúc asociovanú mentálnu vibráciu v mysli čitateľa. Dosky sú navzájom spojené obručami zo zliatiny v zlatej farbe, písiace z tyče rovnakého materiálu. Toľko k materiálnemu zovňajšku. Múdrosť, ktorá je v nich obsiahnutá, je základom starovekých mystérií. A pre toho, kto číta s otvorenými očami a otvorenou mysľou, sa jeho múdrosť zväčší stonásobne. Čítaj. Ver alebo nie, ale čítaj. A vibrácia, ktorú tam nájdeš, prebudí odpoveď v tvojej duši. Vo vesmírnej harmónii Doriel. Zvrchovaný hlas Bratstva.